Teda čaute ľudia, dneska som si pripravil animáciu o tom, čo najviac hejtujem, no skúsim to spustiť. Toto je moja animácia o tom, čo najviac hejtujem a to je atletika. No ale atletika to je najviac, no a vyzerá to takto, keď prídem na krúžok. No, takže ja keď tam prídem a ako napríklad vidíte, túto je učiteľka. Toto som ja. Choď behať 10 kolečok, mi povie, čo ne? No tak pôjdem, ako vidíte, bežím. No, nie je to 10 krát, ale dajme tomu. Keď som unavený a príjem, že ja môžem ísť domov hotovo, no tak ona nie, že urobí atletickú abecedu a že čo? No, tak urobím nízky skipping a tie veci, čo atletické, tie veci atletické. No, a potom povie, že poďme hrať na haňačku. Vyberie napríklad tohoto, on chytí hentoho, on chytí hentoho a on chytí mňa. Oni sa skryjú a potom ich neviem nájsť, no. No a potom proste prehrám, no. A toto, ako bola moja prezentácia o atletike, bola krátka, a nie prezentácia, ale bolo to vlastne taká krátka animácia, strašne krátka. No a chcem ešte poďakovať, ale povedať, že Múnovi, že ako on robil tie animácie, tak to bolo úplne ani v čom to robil, ale bolo to úplne nádhera. Teraz som naposledy videl aj tú animáciu, akože reagoval na svoje chyby, aj poviem, ja som tie chyby ani nevidel, pretože mne to bolo jedno, som si užíval tú animáciu a aj doslova Maty, on mal tú jednu animáciu, tuším. No ako si jeho, to akože som videl iba jednu od neho, neviem či natočil viac, ale viem, že bola jedna, jeho prvá, ako sa najviac ranil a tá bola tiež veľmi pekná. No a toto bolo